Čaute, pozdravujem vás z mojej čínskej dedinky, akorát, že dneska zrovna odchádzam, pretože po 3 rokoch znova tlmočím. Najprv Šanghaj, tam nejdem tlmočiť, tam idem len s kamarátom na jedno čapované pivo, potom mesto Čintao a ďalej po Číne. No a vy idete so mnou. Akorát sme v meste Čintao s takýmto nádherným výhľadom na more. Toto je také krásne prímorské mesto. Jedno z miest, kde som popravde aj chcel bývať. Pretože mám rád more. Nerád sa kúpem, ale more mám naozaj veľmi rád a toto tu je úplne nádherne. Posledné mesiace furt cestujem. Toto je moja 5. veľká cesta po Číne. Predchádzajúce boli za nakrúcaním, teraz po 3-ročnej prestávke tlmočím. A nie je lepšieho návratu späť k tlmočeniu ako toto krásne mesto. Jaj, to more, pláže, hory, kvety, rybári, veď uznajte. Čintao je 10 miliónové mesto na severe Číny a jedno z mojich obľúbených miest v celej krajine. Nie len pre to krásne more, ale aj pre rovnomenné pivo. Čintao, najlepšie pivo v Číne, a teda piváreň sme na tejto ceste nemohli vynechať. Cesta za tlmočením začala krásne v Čintao. Ale naša ďalšia zastávka už takto príjemná nebude. Čakajú nás totiž hlavne továreň. A aj mesto, kam sa chystáme, nie je zrovna to najkrajšie mesto v Číne. Ale skôr než tam pôjdeme... Asi ste si všimli, že v poslednej dobe videá nepridávam tak pravidelne, ako by som si želal. Je toho nejak strašne veľa, ale za to mám niekoľko dobrých správ, o ktoré sa s vami dnes môžem podeliť. Posledné mesiace ma časovo najviac obsadilo asi naše vydavateľstvo. Kúpil som si takýto stabilizátor, tak v dnešnom videu vyskúšame. Zobral som totika do dediny, vezmem ho na prechádzku. A otestujeme, jak toto funguje. Vydávame totiž 3 nové knihy. Z toho 2 už sú v tlačiarni a akurát beží predpredaj. Ok, tá kalibrácia nejak zlyhala. Neviem prečo, nejde mi to. Ideme sa najprv s totikom prejsť a sadnúť si niekam príjemnejšie, kde si to trošku viacej naštudujem, že jak to vlastne mám robiť. Poviem vám, boli to preteky s časom a vyčerpaním. Najmä pre moju mamu, ktorá pracovala pod obrovským tlakom na texte naozaj náročnej knihy Kronika Eberharda Windeckého. Hello. Teda. Jo. Čím sa aj tak oláda? Janlo tá 10年. 叫什麼?他叫什麼名字?他叫多多。多多。你們一直都一直都住在他家嗎?啊,在在那邊的村子,那邊的山。新買場,還有黃花坪。一直在那邊。 Kronika Eberharda Windeckého, čo je ilustrovaná dobová kronika z 15. storočia od stredovekého kupca, ktorý nejakú dobu žil aj v Bratislave a napísal naozaj unikátne dielo, ktoré po prvýkrát vychádza preložené zo stredovekej nemčiny. No a okrem nej, druhá kniha je Na sklonku dňa, fascinujúca história tmy, čo je kniha, ktorá ponúka fascinujúce informácie z obdobia tmy, čiže z doby, keď si ľudia ešte doma nemohli zasvietiť, ale ponúka aj recepty na lepší spánok do dnešnej epochy svetla. A mojou prácou pri týchto dvoch knihách bolo na všetko dozerať z takej tej vtáčej perspektívy, popoháňať to tam, kde sa to zrovna zaseklo a komunikovať informácie medzi jednotlivými pracovnými stanicami a taktiež pripraviť všetky podklady pre e-shop, distribúciu, tlačiareň, sklad a celú predpredajú kampaň, ktorá akurát beží a je tam obrovská zľava, všetky informácie pod videom. Druhý veľký projekt, ktorý ma stále zamestnáva, je strihanie druhej série môjho seriálu pre televíziu. Ale o tom inokedy, pretože dnes sa s vami chcem podeliť o jednu obrovskú novinku, a to, že Lia, moja žena, si spolu s kamarátkami otvorila na našej dedine obchod. Najlepšie bude, keď vás do toho obchodíku rovno vezmem a nebudem vám o ňom predsa rozprávať, keď vám môžem ukázať. Tuto, tam je
Poďme sa pozrieť dnu, aj keď Liu tu zrovna dneska nemáme. Lia totiž to akorát musela odbehnúť do Šanghaja, pretože ju tam čakajú nejaké úrady a vybavovačky. Takže teraz sme s našim som opustení a v obchodíku sú jej dve kolegyne, pretože neotvorila si to ona sama, ale sú to tri. Dve dievčiny, ona a jedna naša rovesnička a mama tej rovesničky. Lia s tou kamoškou malujú a vytvárajú šperky a keramiku a tá mama zase štrikuje také pekné kabelky, ale aj oblečenie, pekné veci. Tieto tri robila Lia. Tento robila ona, tento kvet robila ona a potom tohto orla robila. A tá jej kamarátka, ona má zase také abstraktnejšie malby, ako sú tieto dve. Aj tieto malby. Tak to, toto je vlastne táto dedinka nakreslená. A má to, a predáva sa to ako takéto obrázky a ako magnetky. Tu na je to ako magnetky. To ide zatiaľ najlepšie. To je taký najpopulárnejší produkt, o ktorý tu na mojí ľudia najviac záujem. Ručne malované magnetky. A potom sú tu keramické veci, napríklad tieto mačky. Taká tradičná miestna ozdoba. Vzadu sa robí keramika. A tam je pec na keramiku, kde sa to potom zase zapeče. V tejto časti sú zase tie štrikované veci, ktoré robí mama tej jednej našej kamarátky, s ktorou máme tento obchodík. Tuto sú rôzne kabelky, alebo aj takéto štrikované hračky, také chlpáče, to je v Číne celkom populárne. No a toto je náš obchodík, alebo respektíve Lín obchodík. Pôvodne som vám chcel ukázať, kým tu Lia bude, ale bohužiaľ sme to nestihli a musela odísť do Šanghaja ešte. Není úplne isté, že kedy sa vráti, ale takže vás aspoň vezmem ja sám ukázať vám ho. Necelých 100 metrov od našho obchodíku je naša najobľúbenejšia kaviareň, na ktorá už párkrát vo videu bola, pretože tam chodím na Osie hniezda na kávu. Dneska mám akorát šťastie, pretože majú čerstvé Osie hniezda. Nie každý deň pečú, ale dneska majú, tak som si hneď vypýtal a dám si jedno na večeru. Ale najprv si musím zajsť do posilky. To by som vám inak mohol tiež ukázať, pretože tu otvorili u nás na dedine malú posilovňu. Keďže som prišiel do dediny, tak som si samozrejme išiel hneď aj nakúpiť na trh nejaké zeleninky a rýžu a podobne. Meso ale nekupujem na trhu priamo, ale tu na jednej reštaurácii, kde majú dobré hovädzie meso, tak začal som si piecť aj chlebiček a idem si kúpiť tu na tejto reštaurácii za mnou trošku mletého hovädzieho mesa. Spravím si hamburger. To je naša posilka. Máme tu všetko, čo je potrebné na posilovanie. Činky, obojručné, jednoručné stroje, behacie pásy a ten nikde nechodím. Vráťme sa na chvíľu späť na našu služobnú cestu. Z Qingda ideme do mesta Luoyang. Luoyang bolo historicky veľmi významné mesto. Patrí medzi tzv. 4 hlavné mesta Číny, čiže mesta, ktoré boli dlhodobo významnými hlavnými mestami. A aj najväčšie klasické čínske literárne dielo Sen o červenom pavilone sa odohráva v Luoyangu. Luoyang bol hlavným mestom Číny už v 8. až 3. storočí pred Kristom a potom opakovane ešte dvakrát. Mnohí v Európe dokonca veria, že Luoyang navštívil aj Marco Polo. I keď poviem vám pravdu, Číňania vôbec nevedia, že Marco Polo bol v Číne. 2 hodiny od Luoyangu sa nachádza aj slávny Shaolin a posvetné hory Sunshan. Skrátka od Luoyangu som mal veľké očakávania. Ale ako sme prišli do mesta, prvé, čo nás šokovalo, bolo, že Luoyang je dnes jedno obrovské sídlisko. Toto mesto vyzeralo ako Petržalka, v ktorej býva 7 miliónov ľudí. Na prvý pohľad dosť škaredé mesto. A je vidieť, že jeho význam už dosť výrazne klesol. Mesto bolo aj dosť zanedbané, čo sa popravde dnes v Číne pri takto veľkých mestách vidí málo kedy. Skrátka, pôsobilo to ako nepekné priemyselné mesto a nie ako významná turistická atrakcia. Ale aby som bol fér, my sme sem naozaj prišli primárne za priemyslom. V 50. rokoch 20. storočia bol tiež veľmi významný. Bolo to jedno z najvýznamnejších industriálnych miest v Číne, centrum rozvoja ťažkého priemyslu, najmä železiarstva, strojárstva a chemického priemyslu. Dodnes sa v Luoyangu vyrába veľa elektroniky, automobilov a aj potravín. A taktiež tu ostalo aj veľa ťažkého priemyslu. Zlievarne už boli odsunuté našťastie ďalej od mesta, čo je fajn, ale rôzne obrobne, kováčne a montovne tie sú stále v meste, i keď našťastie na jeho okraji. Ja mám priemysel rád a bolo to svieže po rokoch sa opäť vrátiť do továrny. Nie, že by som tu chcel tráviť veľa času, ale pozrieť si, čo je nové, je veľmi fajn.
A čo je nové v čínskom priemysle? No už to, že konečne všetko beží a všetko funguje. Teda teraz v lete výrobu občas vyhodia z prevádzky extrémne horúčavy, ktoré majú vplyv aj na nedostatok elektriky. Taktiež z času na čas opäť príde nejaká vlna covidu, čo zase vyradí robotníkov, ale v porovnaní s predchádzajúcimi rokmi všetko beží normálne. Aj medzinárodná doprava je opäť spoľahlivá, ceny klesli, ponuka materiálov sa stabilizovala a čínska ekonomika rastie. Nie, že by sme boli z kríz vonku, ale vážme si, že všetko teraz relatívne dobre funguje. Aj my sme boli s kontrolou továrny spokojní. A po práci sme dali šancu aj tej turistickej tvári Luoyangu. A našli sme niečo, čo nás zaujalo a Luoyang si to u nás trochu vylepšil. Toto sú čo? Toto ste priatka mušala? No, tie hovienka také tie. Len to sú cvrčky veľké, no. Cestovný ruch sa za posledné roky v Číne veľmi mení. Najprv Číňania necestovali takmer vôbec. Potom začali cestovať všetci naraz. Potom sa cestovanie premenilo na synonymum nakupovania. A dnes pre Číňanov cestovanie znamená robenie si fotografií. Ľudia majú málo dovolenky. Na cestovanie ešte menej času. A teda počas cestovania chcú niečo robiť. Čo? Fotografovanie je ideálnou odpoveďou, lebo je to niečo svieže a zároveň človeku zostane aj krásna fyzická spomienka. A tak po celej Číne všade rastú fotografické štúdia zamerané na turistov. Rastú ako húby po daždi. Aj na našej dedinke. Napríklad tu na nový také fotografické štúdio, ktoré otvorilo u nás dedinke. Len prednedávnom tu navidíte, tu sú všade kroje, ktoré požičiavajú. Tam je fotograf, je tam aj maskérka, ktorá tých turistov namaluje. Oni si vyberú kroj a potom majú fotografa, ktorý s nimi ide von. Toto je jedno a je ich tu, myslím, že 14 už u nás na dedine. Neprejdem ani 200 metrov, 100 metrov. A tu je hneď druhé, také oveľa menšie, ale sú od seba vzdialené doslova, že 50 metrov. Záujem je obrovský, niekedy až príliš veľký. Pretože mnohých ľudí zaujíma len to fotografovanie a okolie sa pre nich stáva pozadím, vôbec ich nezaujíma, či tam bývajú skutoční ľudia. A tento štýl cestovania niekedy stavia sklenenú stenu medzi realitou a ľuďmi. Skrátka, turisti vidia svet len ako výkladnú skriňu či malbu na plátne. A ak sa niektorá destinácia stane populárna pre pekné fotky, častokrát tam na nič iné už priestor neostane. Celé mesta sa premenia na umelecké sety a tak trošku prichádzajú o dušu. V našej dedinke je to zatiaľ ešte celkom zvládnutelné, i keď je pravda, že na uliciach pribudlo množstvo modeliek, ale to je zase celkom fajn. Ale Luoyang to bol teda iný extrém. Luoyang celý svoj turizmus postavil na fotografii. Ako jedno z najstarších miest v Číne, mesto, ktoré bolo dejiskom Sna o červenom pavilóne, sa stalo centrum klasických čínskych odevov, aké sa kedysi nosili na cisárskom dvore, v ktorých sa dnes fotia turistky. A poviem vám, bola tu jedna požičovňa za druhou, jedno fotografické štúdium za druhým. Nie desiatky, ale stovky, ba možno tisíce. A bola to hlavná atrakcia tohoto inak priemyselného mesta. Musím povedať, že pozerala sa na to veľmi dobre. Všade krásne modelky, pekne nasvietené a urobiť pekné fotky, to bolo veľmi jednoduché. Mne stačilo postaviť sa za fotografa a ukradnúť si aj nejaké fotky, ktoré môžem ukázať vám. Toto bol náš dnešný výlet po Číne. Nezabudnite, pod videom je odkaz na tie knižky, ktoré sú akorát teraz v predpredaji. A pokiaľ by ste chceli vidieť tie fotky, čo som nafotil v meste Luoyang, tak ich budem posielať cez môj newsletter na cestyčinou.sk. No a my sme akorát s Totikom tu na prechádzke, vracieme sa domov. On vás tiež pozdravuje. Vidíme sa na budúce, čaute.